Milí priatelia, vítam vás na tomto takom milom popoludnejšom podujatí, stretnutí tu na staromestských slávnostiach v Žiline. A to je možno, že taká nezvyčajná vec, ako sú ekumenické modlitby za mesto Žilina. Stretávame sa tu na staromestských aj na týchto ekumenických modlitbách vlastne po niekoľkých rokoch. Tie posledné roky boli poznačené pandémiou. My, ktorí sme tu teraz na pódiu, tak nás spája viera v trojediného Pána Boha. Do ekúzie alebo združenia, ekumenického združenia v Žiline patria zástupcovia viacerých cirkví, zástupcovia rímskokatolíckej cirkvi, gréckokatolíckej cirkvi, pravoslávnej cirkvi. Patria medzi nás aj adventisti 7. dňa, otvorený kresťanský zbor a takisto evanjelická cirkev Augsburského vyznania na Slovensku. Tie naše ekumenické stretávania sú fascinujúce aj v tom, že medzi nás chodia aj zástupcovia židovskej náboženskej obce, ktorí tu dnes medzi nami nie sú, ale srdečne pozdravujú. Takisto medzi nás chodia, a to aj iniciatíva v minulosti bola aj zo zboru Žilincov, ktorý inicioval práve aj tieto stretávania. Moje meno je Marian Kaňuch, som evanjelický farár v meste Žilina a ja vás budem sprevádzať týmto dnešným popoludňajším modlibovým stretnutím. Čakajú nás príhovory zástupcov viacerých kresťanských cirkví. Čakajú nás aj ich modlitby, spoločný Otčenáš a na záver udelíme aj také požehnanie. Vystúpi v rámci tohto dnešného stretnutia aj zborový spevokol cirkevného evanjelického cirkevného zboru Žilina spolu s ukrajinskými ženami a budú nám spievať dve piesne. Hudobne nás bude sprevádzať môj dobrý kamarát, evanjelický farár Tomáš Lipovský so svojou manželkou Zuzkou, ktorí sú obaja farárovci a oni pôsobia zbor, cirkevný zbor alebo farnosť Haj pri Turčianskych Tepliciach. Srdečne vás všetkých vítame a naši milí priatelia budú mať prvú pieseň. Teraz pozvať k sebe prvého z našich milých hostí, priateľov. Chcel by som pozvať Zdenka Kupíka, katolického kňaza z rímskokatolíckej cirkvi, ktorý je zároveň aj hovorcom žilinskej diecézy. Tak sa teším, že môžeme byť takto spolu. A možno ja trošku sa aj niečo ich opýtam, predtým, než sa oni prihovoria. Možno tá moja prvá taká jednoduchá otázka, že ako sa máš v týchto dňoch? Tu budem klásť každému. V týchto dňoch sa mám dobre, vonku je teplo. Mám sa tak manažersky, lebo do tlače dávame ďalšie číslo nášho diecézneho mesačníka. Už 10 rokov vydávame časopis a v týchto dňoch finišuje ďalšie číslo na júl, takže už žijeme júlovými udalosťami, čo bolo, čo bude. To je taká veľká práca, veľmi sa z toho teším.
teraz do obeda sme pred chvíľou skončili také vzdelávanie ľudí, ktorí pomáhajú v kostoloch, v celej diecéze, od Čadce po Martina, po Novú Dubnicu, tak to bolo také milé stretnutie, bolo tam 50 ľudí a diskutovali sme o pekných otázkach. No a zajtra Charita otvára nové priestory pre odidencov z Ukrajiny, finišujú, tak sa teším, že pripravili ďalší priestor a ďalšie aktivity pre ľudí tohto mesta. A kde bude to miesto, kde sa to otvára? Je to na Kuzmányho ulici, blízko odtiaľto, tak do poludnia to bude otvorené. Ďakujeme. Takže časopisom a mnohými aktivitami, ktoré sa dejú v cirkvi, takže pozrieme aj prečítať si časopis Žilinskej diecézy, ktorý určite je k dispozícii. No a my sme to tak rozdelili, že tie jednotlivé naše príhovory vždy budú zamerané na nejakú časť, na niečo sa chceme tak pozrieť, sústrediť v rámci života mesta a spoločnosti. A v tejto prvej časti budeme trošku tak premýšľať o našom meste, Žilina. A moja taká otázka na teba ešte, taká jedna prvá, že čo je podľa teba to naše mesto, Žilina, také, že dobre sa tu býva, také unikátne, výnimočné, keď sa pozrieme na Slovensko, v čom je mesto Žilina také vzácne pre teba? Toto mesto Žilina, keďže idem prvý, tak to využijem ako prvý. Vnímam ho ako križovatku. Ako dopravnú križovatku, ako mentálnu križovatku, ako duchovnú križovatku. Veľmi sa z toho teším, že môžem žiť v tomto meste. Ja bývam aj pracujem v centre mesta, čo má svoje výhody aj nevýhody. Výhody je, že mám všade blízko do úradov, do obchodov. Nevýhodou je, že staromestské môžeš mať doma. Áno, áno, otvorím si okno a som na Hlinkovom námestí, takže horí mi maštal v sobotu aj v piatok, aj kedykoľvek otvorím okno, tak to je také výborné. A práve ten zvýšený hluk je niekedy takou skutočnosťou, ktorá znižuje tú kvalitu života, ale som veľmi rád, že môžem žiť práve tu v tomto meste. Tak ja ti teraz dodám slovo, možno že pár slov a potom ešte modlitbu za mesto Žilina. Niekde som čítal starú čínsku múdrosť, ktorá hovorila o tom, že keď máš starosť o to, čo bude na rok, tak zasej obilie. Ak máš starosť o to, čo bude o 10 rokov, tak zasaď sad. A keď máš starosť o to, čo bude o 100 rokov, tak vzdelávaj ľudí. A čo si na tom bude, je to stará čínska múdrosť. A myslím si, že to platí aj pre nás. Aj my chceme zvyšovať kvalitu života v tomto meste. Chceme sa tu mať dobre, chceme mať dobré potraviny, chceme mať dobré úrady. Uvedomujeme si, že bez toho vnútorného nastavenia, bez hľadania ciest jeden druhému, to bude len ťažké. Asi vy sami to taktiež cítite. Ja tu žijem s prestávkami od 96. roku, tak si uvedomujem, že to mesto Žilina je v niektorých oblastiach rozdrobené alebo dokonca až rozbité, také roztratené. A tak sa mi zdá, že to mesto potrebuje trošku stmeliť, trošku zjednotiť, potrebuje ochotu každého jedného z nás hľadať cestu k tomu druhému. Lebo v našom meste žijú samozrejme rozliční ľudia, rozličných orientácií, rozličných svetonázorov. A našou snahou by nemalo byť hľadanie rozdielov, ale skôr hľadanie tých ciest, hľadanie spájanie, tvorba mostov. Nie je to jednoduché, lebo most potrebuje dva brehy, potrebuje ochotu, potrebuje dobrú vôľu a som o tom presvedčený, že mesto Žilina, že v ňom žijú ľudia dobrej vôle, že chcú. Len možno niekedy nevieme celkom ako a čo s tým máme robiť a práve preto by som rád povedal aj sám sebe, svojim priateľom z rozličných cirkví aj všetkým ostatným, ktorí sme na tomto námestí, aby sme mali odvahu búrať nejaké bariéry, ktoré sa medzi nás postavili, mohli vzniknúť z rozličných dôvodov, z ľudských, historických, ale našou snahou by mohlo byť, malo byť hľadať cestu k sebe. Ak otvoríme Bibliu, Nový zákon, tak
Ježiš hovorí, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť, čím sa zaodejete. Či život nie je viac ako jedlo a telo viac ako odev. Pozrite na nebeské vtáky, nesejú ani nežnú, ani do stodôl nezhromažďujú. A predsa nebeský Otec ich živí. Nie ste vy oveľa viac ako oni? Či kto z vás si môže starostiami pridať čo len lakeť svojmu životu? A tak hľadajte najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. A toto všetko dostanete navyše. Keď vnímam tieto slová, tak vnímam za nimi tú starosť o zajtrajšok, o tom, čo bude o rok, čo bude s rodinou, čo bude s mestom, čo bude s regiónom, čo bude s touto krajinou. Ale na jednej strane je starosť, na strane druhej dôvera. Dôvera aj vo svoje vlastné sily, v rozum, v inteligenciu, ale dôvera všemohúceho, milosrdného, všade prítomného, láskavého Boha. Prichádzame sem na toto miesto, tu pracujeme, tu oddychujeme a tu sa modlíme, aby to Božie kráľovstvo prichádzalo tu medzi nás, sem, aby sme sa stávali jeho svedkami, aby sme sa stávali znamením pre tento svet, že veci sa dajú robiť lepšie, dajú sa robiť krajšie. Veľmi povzbudzujem každého jedného z nás. Dobrotivý Bože, sme tu na tomto mieste. Ďakujeme Ti za toto mesto. Ďakujeme Ti za každého jedného občana, návštevníka, ktorý prišiel na toto mesto, do tohto mesta, na toto miesto, aby sme spolu mali radosť zo života. Ty, dobrotivý Bože, požehnávaš a dávaš všetko to, čo človek potrebuje. Sme oveľa viac, než čokoľvek iné. Sme pod Tvojou ochranou, sme Tvoje deti. A preto ťa prosíme, dávaj nám svojho ducha. Dávaj nám silu, múdrosť. Dávaj nám rozvahu, aby sme boli Tvoji. Vždy Tvoji a len Tvoji. Teraz aj na veky vekov. Amen. Amen. Ďakujeme teda Zdenko Pupi, katolícky kňaz a zástupca rímskokatolíckej cirkvi tu v meste Žilina. Doba, ktorej žijeme posledné 2-3 roky, bola úplne unikátna. To bola častokrát doba inovácií. Toľko vecí nových sme sa museli naučiť. A niekedy sme už takí, že človek si neistý, či rozumie dobe, v ktorej žije. Ale treba rozumieť dobe, v ktorej žijeme, lebo potom sa nám bude lepšie žiť. A ja by som chcel teraz pozvať k sebe zástupcu cirkvi bratskej, ktorá pôsobí tu v Žiline, je kazateľa Jančiho Máhrika, alebo teda Jan Máhrik oficiálne, ale všetci ho poznáme veľmi dobre ako Jančiho, ktorý pre mňa je taký človek, že keď poviem slovo, že inovácie alebo premýšľa nad novými vecami, tak toto je jeden z tých ľudí, o ktorom si myslím, že presne tak aj rozmýšľa, ale možno tá prvá otázka, Janči, na teba je, že ty sa máš ako v týchto dňoch? Ďakujem pánu Bohu, dobre. Začala už taká letná sezóna, začína to byť veľmi rušné, tak možno, že by som mohol povedať, že mám sa svadobne, robím veľa svadieb. Áno, to je pravda, lebo občas teda na Facebooku vydávam, že ty stále si s nejakým párom, ktorý sa bášiš až, takže super. To je dobré, že ľudia chcú vstupovať do manželstva. Hej, mňa to teší a o to viac ma teší, keď ma nejak prizvú do toho a môžem ich sprevádzať týmto momentom. Ja tiež sa veľa učím a ma to obohatí. A to je super. A som sa chcel ešte tak opýtať teba, že v kontexte tej témy, že tie posledné 2-3 roky to bola doba naozaj takých akcelerácií, inovácií, že vo všetkých oblastiach, či v spoločnosti, ale aj cirkev. A čo boli také inovácie, ktoré ty si zažil? Za tie posledné 2 roky také výrazné, ktoré možno aj tvoj život posunuli, alebo celkovo život okolo nás a náš život posúvali. Čo to bolo? Áno, akože tiež to tak vnímam, že to bolo obdobie veľkých inovácií. Akože technológie idú ďalej, ľudia majú nejaký progres, ale čím je väčšia organizácia a čím je to organizácia s hlbšími koreňmi, tým ťažšie sa mení. Ano. Ale tieto 2-3 roky nás katalyzovali veľmi intenzívne. Minimálne posledné 2-3 mesiace sme veľa riešili, že čo je úlohou cirkvi v tejto dobe. Do akej miery máme plniť humanitárne úlohy a do akej miery máme plniť také tie typické
vnútrocirkevné záležitosti a aká je tá cesta medzi tým. Ale tie dva roky predtým bola doba pandemická a tam sme najviac riešili otázky, že čo robiť cirkev cirkvou, či online priestor je priestorom, ktorý je vhodný a ktorý vieme využiť. A zistili sme, že vieme ho využiť, takže najviac tých inovácií prišlo práve v tomto smere, všetky rôzne podcasty, YouTube, Zoom. Aplikácie ako Zoom, hej, a podobne. Naučili sme sa fungovať a čo bolo zaujímavé, že vznikla ako taká nová dynamika medzi ľuďmi a zrazu sa spájali medzi sebou ľudia, ktorí štandardne k sebe až tak nemajú, pretože nie sú z toho istého mesta. Ale zrazu na tých online platformách sa spojil niekto z Prahy s niekým z Košíc a prežili spolu tie dva roky. Tak to boli také zaujímavé, inovatívne veci. Áno, že sa ľudia aj spájali, super. A tá oblasť, za ktorú on chce možno pár slov nám povedať, aj za ktorú sa chce modliť, že by sme naozaj porozumeli dobe, v ktorej žijeme, a to jedno, či som veriaci, či neveriaci, každý potrebuje pochopiť alebo rozumieť, že ako mám žiť, čo sa deje okolo mňa, ako tomu porozumieť, ako kráčať životom, to nie je jednoduché, ale možno, že pár slov nám k tomu povieš. Ďakujem. Keď som premýšľal nad tým, že čím je táto doba charakteristická, alebo aké výzvy nás čakajú, tak jedna z tých vecí mi tak najviac vyvstáva a to je to, že žijeme v dobe, kedy už neexistujú, alebo takmer neexistujú neutrálne témy. Každá téma je politická, každá téma, každý rozhovor takmer nesie v sebe obrovskú nálož. A čo pozorujeme, a nebolo to tak viditeľné doteraz, v takej miere ako dnes, je to, že to polarizuje ľudí, ale ľudí, ktorí si boli ešte prednedávno veľmi blízki. Rozbíja to rodiny, rozbíja to vzťahy medzi rodičmi, deťmi. Deti rozmýšľajú, či ešte ukážu vnúčata svojim rodičom, pretože mnohé tie témy sú veľmi, veľmi emočné. A navyše pozorujeme niečo, čo sa volá, a neviem to úplne preložiť do slovenčiny, lebo ten slovenský preklad nedáva až taký význam, ale v anglickej časti sveta to volajú, že cancel culture. To je kultúra, ktorá ťa zruší. Bez ohľadu na tvoje doterajšie výsledky, tvoj prínos, to, či si bol doteraz dobrý alebo zlý občan, ale stačí jeden zlý politický názor a neexistuješ, prestal sa existovať. A vnímam, že ako cirkev, ak premýšľame nad tým, že v akej sme dobe, alebo ako mesto, ak premýšľame nad tým, že v akej sme dobe a ako na ňu reagovať, tak mi veľmi vystáva taký Ježišov postoj, ktorý je viditeľný v jednom takom príhovore, ktorý mal. Zachytil ho Matúš a Ježiš hovorí jeho následovníkom. Keby si teda prinášal dar na oltár a tam by si sa rozpamätal, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj svoj dar tam, pred oltárom a odiď. Najprv sa zmier so svojim bratom a až potom príď a obetuj svoj dar. Dalo by sa očakávať, že účasť na nejakej obete alebo na náboženskom nejakom rituáli, že bude najdôležitejšia na svete, ale Ježiš tu hovorí, že ani zďaleka nie je tak ako zmierenie medzi ľuďmi, medzi sebou. A krásne tu vidno tú Ježišovú prioritu, ktorú má. A ktorá sa potom neskôr v tých listoch, ktoré sú v Biblii, vyskytuje v rôznych podobách a neustále v rôznych chvíľach vidíme, ako toto Ježišovo srdce apoštoli prvej cirkvi pripomínajú do rôznych situácií. Neustále vedú cirkev k tomu, aby tvorila pokoj. Keď Ježiš v tejto istej pasáži hovorí ľuďom, ktorí ho počúvajú, že majú vplývať na tento svet, tak im hovorí, že vplývajte ako tí, ktorí tvoria pokoj. Buďte tvorcami pokoja. Takže ak sa má dnes modliť za jednu vec, tak je to tá, aby sme ako mesto, ako občania tohto mesta, boli tí, ktorí aktívne robíme všetko preto, aby v tom našom bezprostrednom okolí, v ktorom sme, v našom vchode, v paneláku, v rodinách, v kolektívoch pracovných, aby sme prinášali niečo, čo vytvorí pokoj tam, kde sme. Drahý Otec v nebi, prosíme ťa o to, aby si nám neprestalo pripomínať to, že tvojou túžbou a prianím je, aby sme okolo seba niesli a šírili pokoj. A sme si vedomi toho, ako nám to niekedy nejde. Ako niekedy tie naše povahy a vzťahy a história sú zložité a stačí niekedy malá vec a skôr vznikne konflikt alebo veľké napätie. Tak ťa prosím, aby z tvojej milosti sme mohli zažívať v Žiline krásne momenty pokoja a premeny. Amen.
Prosím Tomáš a Zuzka, aby spievali ďalšiu pieseň. Hospodin nedá ti viac, viac než dokážeš dnes, pretože rád ťa má. Máš sa búrok a bied, ty mu obráz svoj zrak, on ruku ti ho dá. On vieku pozbyne ťa a vráti úsmev na tvár, srdci z očí zotrie. Ducha v svojím občerství, istotu duša zadá, že na tebo vždy tie. A preto chváľ Pána má, aj keď síl na to nemáš, duše tvoje rozumiem, od všetkých trápeniak vie, zlož prvé nám odná. Čo iba dočasne vo svete vládu má. Rozsieva nenávisť, viem sa zničiť lásku a kriechu ťa navádza. Podaj sa pod Božiu moc, každý tvoj na kolenách budeš vyhrávať. Uvidíš veci veľké, milosť za to, že na nie ťa budú sprevádzať. A preto chváľ Pána chváľ, aj keď silu na to nemáš, duši tvoje rozumie, o všetkých trápeniach vie. Prichádza náš milý brat, priateľ, pán dekan Emil Turiak z grécko-katolíckej cirkvi, ktorá takisto pôsobí tu, v tomto meste Žilina. A ja by som možno chcel, Emil, teba tiež tak opýtať, sa každého to pýtam, meriam teplotu, že ako sa máš ty v týchto časoch? Nezaslúženie dobre. O, čo to znamená nezaslúženie dobre? Uvedomujem si stále viac a viac to, čo hovorí svätý Pavol, že z milosti Božej som tým, čím som. A celý dar považujem, celý život považujem za jeden veľký dar Boží, ktorý si nemôžeme na Bohu vynútiť, ale ktorý dostávame naozaj nezaslúžene. A tak to je veľmi, veľmi silné a krásne vyznanie, tak ďakujeme aj za to. A tá oblasť, ktorá je pre neho, o ktorej možno bude aj o chvíľočku rozprávať, ale ja sa ešte niečo k tomu najprv opýtam, je téma, ja som to tak nazval, že všímavosť, že všímať si svet okolo seba, možno ľudí, susedov, priateľov, všímavosť, že tí, ktorí sú možno že v krízových životných situáciách, že potrebujú pomoc. A tiež budem aj tak, možno chcieť, že sa aj modlil za domovy sociálnych služieb, za tých, ktorí tam pracujú, aj za tých, ktorí tam sú. Ale možno predtým, než o tom budeš hovoriť,
tvoj taký osobný pohľad, že my Žilinčania, ktorí tu žijeme, sme všímaví ľudia podľa teba? Aj áno, aj nie. Myslím si, že odraz tejto doby, v ktorej žijeme, je poznačený prítkosťou. My na jednej strane dávame chlieb tým, ktorí sú hladní, ale dôležitejšie je naučiť ich dopestovať chlieb, aby ho vedeli vyrobiť. My dáme rybu, aby niekto sa najedol, ale dôležitejšie je naučiť chytať ryby. A mám taký pocit, že aj spoločnosť ako taká je veľmi prítka hľadanie problémov, ktorým sa tento svet a aj naša vlasť, aj toto mesto stretávame, že my síce urobíme nejaký domov, kde ich prenocujeme, pohľadkáme ich, ale tam, kde si to končí. A mnohoraz ten človek potrebuje hĺbší dotyk, aby sa zmobilizoval znova pre život, aby sme mu dali šancu a nádej, aby mohol nejakým spôsobom dôstojne existovať. Čiže áno, že teda ty vidíš, že aj sme, ale aj nie sme. Áno. Tak to býva. Tak ja ti teda dám priestor, možno povedz nám pár slov, možno, že pozbudí, ako byť možno viac všímavý a potom sa aj pomodlí za všetkých, ktorí sú takí, že vidia ľudí v potrebách a vedia sa k ním skloniť a prísť. A tak, čo máš na srdci, tak prosím o príhovor. Možno také stretnutie, ktoré som zažil v posledných dňoch s dvoma ľuďmi. Jeden pán, ktorý má za sebou niekoľko rokov ťažkých prežitých Leopoldov v Ilave a dostal sa k nám do Žiliny, do našho resocializačného alebo rehabilitačného zariadenia, to hovorím, že to je rehabilitačné zariadenie a to je väznica. A pohľad na nie u väčšiny ľudí taký, že to je hulvát, že je to kriminálnik, že z neho nič nebude. No, tak mi hovorí, že skúste to aj vy s ním, že možno, že čo urobí. A s týmto pánom som rozprával a ostal som šokovaný nakoniec, keď sme sa trošku dostali do hĺbky. Ten chlap zhodou okolností prešiel celú Európu s kamiónom, ovláda aktívne 4 jazyky, ale toto nikto o ňom nevie. Ale boli tam aj určité skutočnosti, ktoré ho zranili, ktoré súvisia s jeho rodinou. A toto nikto nevidí. Vidí sa len to, že on je v base. A toto je jeden pohľad. Pokiaľ nejdeme ďalej, tak naozaj človek zlomí nad ním palicu, s tým sa nedá už nič robiť. Druhý pohľad, žena, ktorá je utiahnutá, ktorú vnímajú ako introverta a psychopata. A vôbec takom nie je. Len je hlboko zranená, ktorá prežívala od detstva zranenia a odmietanie svojich rodičov. Tam zlyhali rodičia vo výchove. A toto je len odraz, že ona sa nedokáže z tej bubliny a z toho, by som povedal, korzetu, ktorý už viac menej zobrala na seba, oslobodiť. A viete, keď vidíte človeka, ktorý sa už roky neusmial a nakoniec poviete, že perspektíva jeho života je, ale musí sa trošku z tohoto dostať von a bolo by dobre, aby prijal do svojho života Pána Boha. Naraz ten človek, keď dostane nový rozmer, aj tak by sa to dalo, začína vnímať život kolo seba ináč, aj sa správať ináč. To by bolo na dlhé debaty, to nechcem rozprávať, ale ako len taký príklad, že my mnohokrát veľmi rýchlo dáme nálepku na človeka. Aj toho, ktorý sedí možno tu na lavičke, kde si opitý, už niekoľko dní tu posedáva s nejakým čučom, ale kto vstúpil do jeho vnútra hĺbšie? Kto sa snažil poznať, ako sa k tomuto dopracoval? A ako sa mu snažíme pomôcť? Spomínam si na slova Petra Liperta, ktorý hovorí takúto jednu myšlienku. Je to taká polomodlitba. Pane, neviem si rady s človekom, ktorého si stvoril. Chvíľami mi naháňa hrôzu a strach, lebo nikto mi nedokáže tak ublížiť ako človek. A na druhej strane, aj v tej najhlbšej
a najhoršej pozícii toho človeka nachádzam čosi krásne. Čosi, čo sa chveje a ukazuje a zrkadlí na, a ukazuje na teba, Bože. A keď takto vnímam tohto človeka, ktorý na jednej strane je zlý alebo robí zlo, a na druhej strane je v ňom túžba po dobre a Bohu, chápem potom, čo robíš ty, Bože. Že takéhoto človeka treba len prijať a milovať. A tak ťa, Bože, chceme prosiť aj v túto chvíľu, keď mnohokrát do našich myslí vstupuje možno i odsúdenie, keď mnohokrát nerozumieme tomuto svetu, prečo sa to alebo ono deje, keď mnohokrát sme zdesení z toho, čoho človek je schopný, keď mnohokrát vidíme nevšímavosť ľudí alebo hrubosť, brutalitu, aby sme neboli ľahostajní k tomuto. A prosíme ťa, Bože, daj nám správne slovo i správny skutok, správne rozhodnutie, ale vždy nám dávaj modlitbu a požehnávaj, lebo v Tvojej moci je, aby sme mohli z Tvojho požehnania čerpať. Aby sme mohli meniť tento svet. Ale keď ho chceme meniť, musíme rozumieť sami sebe. Musíme objaviť Teba v svojom srdci. Lebo mnohokrát sme my tí opustení a nevšímaví, zabudnutí, lebo sme zabudli, že sme Božie deti. Prosíme ťa, Bože, obnov tvárnosť v našich srdciach, tvárnosť Božiu a obnov tvárnosť zeme. Bože, buď zvelebený, milovaný a oslavený vo všetkom, čo konáš. Očisť naše srdce a nauč nás byť vnímaví na vanutie Tvojho Svätého Ducha. Amen. V rámci staromestských slávností sa nachádzame momentálne na ekumenických modlitbách, takej mimoriadnej udalosti, ktorá, mám pocit, že na takýchto rôznych aj festivaloch a slávnostiach je asi unikátna na celom Slovensku a možno, že aj úplne ďalej. Tak vítajte ešte raz všetci, ktorí ste tak teraz medzi nami. A ja by som chcel teraz pozvať k sebe Petra Pavelku, zástupcu Otvoreného kresťanského zboru tu v Žiline. A tá téma, oblasť, o ktorej trošku budeme teraz správať a ktorú sa bude aj on modliť, je téma misia evangelizácie, lebo každý má nejaké svoje poslanie. A ak by ste boli medzi hasičmi, tak viete, aká je úloha, proste hasiť. Ak ste boli medzi rybármi, tak viete, že je úloha aj chytať ryby. A ak ste medzi kresťanmi, tak je tam tiež nejaká úloha. A tá je veľmi dôležitá. Ale pretože o tom budeme hovoriť, tak tá otázka, že ty sa máš ako v týchto dňoch? Ja sa mám výborne. To čo znamená? Výborne znamená, že som vo svojom živote spoznal Ježiša Krista, ktorý mi pomohol pochopiť veľmi veľa vecí v živote a ten život mi vlastne premenil k dobrému. To znamená ten život, a to slovo dobré je slabý. Keď viete, známky sú také, že výborný, dobré za tri. Výborný. Hej? Takže naozaj to, čo urobil v mojom živote, je skvelé a o tom sa rád delím a rozprávam o tom. Áno, toto bola trošku taká, ďakujem veľmi pekne za tieto slova. To bola trošku aj moja taká druhá otázka, že prečo je cirkev a je tá úloha, prečo máme rozprávať o Pánu Bohu ľuďom v tomto svete? Práve v tom je tá odpoveď, že ten človek, ktorý spozná Boha a zažije nejakú vec, sa môže o to podeliť. A to odovzdanie tej dobrej správy, to je vlastne šírenie evanjelia, lebo evanjelium je dobrá správa pre každého človeka. A šíriť dobrú správu je úžasné. Myslím si, že dneska je vo svete veľmi veľa zlých správ, zo všetkých médií, z internetu, všade idú zlé správy. A povedať niekomu dobrú, nádhernú správu, to je pozitívne a krásne. A ja sa rovno odsuniem ďalej a ty pokračuj v tom, čo si začal a potom sa ešte za nás pomodli všetkých. Ďakujem veľmi pekne. Budem naozaj pokračovať v tom, čo som začal, ale dovolím si to povedať jedným slovom zo starej zmluvy, ktoré je napísané v prorokovi Ozášovi a prečítam tej také verše z Biblie, pretože to sú krásne veci z minulosti, ktorých sa môžeme veľa poučiť. A tam je napísané takto, to povedal Boh svojmu ľudu, Izraelu. A vlastne je to taký odkaz aj pre nás, v tom hlboký. Počujte slovo Jehova, synovia Izraelovi. Lebo
Jehovah má pravotu s obyvateľmi zeme, pretože nie je pravdy, ani milosrdenstva, ani známosti Božej v zemi. Kliatba, klamstvo, vražda, zlodejstvo a cudzoložstvo sa rozmohlo a krv stíha krv. Preto bude smútiť zem a zomlie každý, kto býva v nej, i s polnou zverou, i s nebeským vtáctvom, ba i morské ryby pohynú. To je také ťažké slovo. Keby som to niekde prečítal, poviete, čo je dobrá správa? V čom je toto, čo som teraz prečítal, dobrá správa? A dobrá správa je v tom, že Boh má záujem o človeka. Že Boh ako dobro chce naozaj človeku odovzdať všetky dobré, krásne veci. Predstavte si rodinu, kde je múdry otec, múdra mama, milujúci jeden druhého a majú nádherné dieťa. A majú preto dieťa pripravené, ale nádherné, krásne veci. A všetko mu to chcú odovzdať. Ale to dieťa sa pre nejaký zvod, pre nejaké klamstvo, pre nejaký podvod uzavrie a prestane s nimi komunikovať a vlastne nechce s nimi rozprávať. Ono vlastne pre tú svoju odvrátenosť, pre tú svoju uzavretosť nemôže z toho dobrého, čo tí rodičia majú nachystané, prijať skoro nič. Napriek tomu, že je ich synom. A presne takto je to s človekom. Každý jeden človek v našom živote zažil veľa zlých vecí. Tie, čo som čítal, verím, že tie veci, čo som čítal dneska, ste každý zažili. Či to je nejaký podvod, krádež, nejaká nemravnosť, nejaká zlá vec, každý z nás sme to zažili. A predstavte si, že mnohokrát práve tieto zlé veci formujú naše videnie a formujú naše reakcie. A tak nás to mnohokrát sťahuje do zlého smeru. A takto sa deje celý svet. Kto mi neverí, nech si pozrie televíziu, internet, knihy alebo históriu. A pozrite sa, proti tomuto existuje nejaké posolstvo, nejaká dobrá správa. A to je to, že Boh má záujem o každého človeka. A že Boh všetky tieto zlé veci už vyriešil. Poviete mi, ako ich vyriešil? No tak, že poslal Ježiša na kríž, prirovnajte si, a to je taký obraz, ako keby ste zobrali Ježiša Krista na kríži, ako taký veľký odpadkový kôš. A do neho všetko zlé vložil. A zabil to, spálil to, zničil to. Aby potom, keď ho na tretí deň vzkriesil z mŕtvych, ho postavil nového a čistého, dokonalého, bez akéhokoľvek druhu zla, bez akéhokoľvek problému. A každému jednému, ktorý sa pre neho otvorí a ktorý sa mu poddá, ktorý to príjme, tak mu vlastne to poznanie Boha v tvári Ježiša Krista vloží do srdca. A on to bude môcť rozširovať, odozdávať ďalej. A tak namiesto tej zlej správy sa bude rozširovať dobrá správa o tom, že Boh je dobrý a že nechce nás súdiť. Viete, keby ťa Boh chcel odsúdiť, uvedomme si, kto je Boh. Boh je neobmedzená bytosť, ktorá má absolútnu moc. A keby ťa Boh chcel odsúdiť a zabiť, už si teraz mŕtvy. Čo je pre neho za problém takto zmačknúť ako tlačítko a vypnúť tvoj život? Ale Boh ťa nechce zabiť. Boh ťa miluje a chce ťa požehnať. Chce, aby si bol šťastný. Ale na to potrebuješ sa odvrátiť do toho zlého a prijať to dobré. A to dobré je vlastne nesené v evanjeliu. A to je to posolstvo, ktoré dneska chcem povedať. Prečo sa mám výborne? Pretože Boh poslal dobro do môjho života a ja som ho prijal. Každý z nás ho môže prijať. Každý z nás to dobro v tvári Ježiša Krista v jeho živote môže prijať do svojho života. Ako? No tým, že príjmem Ježiša do svojho života, že ho pustím do svojho života, do svojho srdca, tak pustíme všetko Božie dobro do svojho života, pretože v Ježišovi všetko Božie dobro je uložené. Čo je teda mojou úlohou? Spomente si na to dieťa. Musí to dieťa prestať trucovať, prestať sa hnevať pre tie zlé veci, ktoré videlo, otočiť sa k rodičom a začať s rodičmi rozprávať. Čo je mojou úlohou? Otočiť sa od toho pohľadu tých zlých vecí, prestať nadávať, že koľko je zlých vecí pokazených, vojna je, to sa nedarí, hento je. Otočiť sa a povedať, Bože, ukáž mi, ako to vidíš ty. Chcem s tebou rozprávať. Ukáž mi, čo si Ježišovi doniesol. Ako to s Ježišom myslíš v mojom živote? A potom zrazu Boh vám otvorí vnímanie a zrazu sa vám otvorí úplne iný pohľad. A zrazu veci, ktoré boli tmavé, sa uvidia svetle. A zrazu veci, ktorých nie je nádeje, prichádza nádej. Pretože v živote je to tak jednoduché. Keď máte tmu, tak stačí jedno. Zasvietiť svetlo. Tmu nemusíte vyháňať. Tma odchádza sama. Zasviete vo svojom živote svetlo lásky, dobra, svetlo Ježiša Krista a tma z vášho života odíde sama. A ak tam svetlo nezasvietite, nemusíte tmu pozývať. Ona tam bude sama. A preto jeden múdry muž povedal, že tma je aj neprítomnosť svetla. Takže, ak máš vo svojom živote veľa tmy, ak cítiš veľa tmy, bolesti, tak mám pre teba dobrú správu.
že Ježiš, svetlo sveta, chce zasvietiť v tvojom živote a vyhnať z tvojho života všetku tmu a všetko to, čo ťa bolí a dať ti to, čo je krásne a dobré. A to je vlastne evanjelium. A preto sa rád delím s evanjelium, pretože to je nádherná správa pre každého jedného Žilinčana, pre každého jedného Slováka, pretože svet potrebuje dobrú správu. Uznajte, a verím, že so mnou súhlasíte, že zlých je už dosť. Už sme za posledné obdobie počuli dosť zlých správ. Je čas na dobré správy. Otvorte si noviny, koľko je zlých a koľko je dobrých správ. Je čas na dobré správy. A ja dneska pre vás mám dobrú správu, že Ježiš ťa miluje a že Ježiš chce ako svetlo dať dobro, krásu a nádheru do tvojho života. A za to sa budem aj modliť. Oče, ja ti ďakujem za týchto nádherných Žilinčanov. Ďakujem za týchto ľudí, ktorí sú tu. A modlím sa, Pane, aby si každému jednému odokryl, kto je Ježiš Kristus. Kto je On, že je to nádherné svetlo, ktoré môže vyhnať bolesti, choroby, problémy a trápenia z jeho života. Lebo ty si nestvoril človeka preto, aby bol plný trápenia a bolesti, ale stvoril si ho preto, aby bol plný krásy, dobra a nádhery. A ja sa modlím, aby každý jeden Žilinčan, aby každý jeden Slovák, Európan mohol byť plný nádhery, dobra a krásy, ktorú si pre neho vytvoril. A aby to zlé mohlo odísť zo života. Aby ľudia nemuseli hľadiť na tie zlé a na tie trápenia, ale mohli hľadiť na tvoju krásu a tú rozširovali. Pretože, Pane, to si tak chcel. Ty si človeka stvoril na svoj obraz. Na krásu a dobro, nie na zlo a bolesť. Ďakujem ti, Pane, že si ma vypočul. V mene Ježiš. Amen. Nachádzame sa na ekumenických modlitbách v rámci staromestských slávností v meste Žilina a teraz bude znieť ďalšia pieseň. Všetko, čo som mal v tomto živote, všetok srdský, oh,
dobre vieme, že tie posledné, nielen 3 roky, ale posledné mesiace žijeme naozaj v nejednoduchých časoch. Peter aj o tom, Pavelka aj o tom viac rozprával, že veľa aj všelijakých temných správ, ktoré počúvame, ale sú aj dobré správy, ktoré to presahujú a evanjelium vždy bola dobrá správa. Ja by som chcel pozvať teraz sem evanjelickú farárku zo Žiliny, Olinku Kaňuchovú, moju manželku. Tak teraz bude manželský rozhovor chvíľočku, ale možno Olinka, teba tak ako každého sa tiež opýtam. Teraz dobre rozmyslím, či sa toho opýtam, že ako sa máš ty v týchto dňoch. No momentálne sa mám letne. Užívam si tento krásny letný deň. Bola som predtým, ako sa začali tieto modlitby ekumenické za mesto, na veľmi krásnom baletnom predstavení v divadle, kde som spoznala mnoho detí, ktoré poznám, niektoré aj učím, tak som mala veľmi pekný zážitok. Tam ich mám, krásne baleríny, niektoré sú aj tu. A to mi zároveň pripomína, že blíži sa leto, končí sa školský rok, pretože takéto predstavenia sú stále na konci školského roka. A ja sa veľmi teším na to, čo leto prinesie, ak Pán Boh dá života a zdravia na všetky tábory. Takže som plná vďačnosti aj očakávania. Ďakujem, si vydýchol. Ale nie. Som chcel ešte opýtať, Olinka, teba, že ako ty si osobne prežívala tie posledné možno mesiace, aj ten vojnový konflikt, aj celkovo to, čo sa tak všelikde deje vo svete, že čo to s tebou robilo a ako sa možno ty sama s tým vnútorne vysporiadavala? Pre mňa to bolo veľmi ťažké obdobie a ja som nechcela veriť, že to môže byť pravda. Ja som bola vďačná Pánu Bohu, že pomaličky sa svet dostával z pandémie, z koronavírusu. A začínala som mať takú nádej, že už to bude všetko lepšie. A keď sa začala vojna, tak som nemohla veriť tomu, že to je pravda. V našich končinách, že to nie je kdesi ďaleko v cudzom svete, ale že je to u našich priateľov, u našich bratov, u našich susedov. Že sú to ľudia, ktorí žijú len trošku ďalej ako my a musia sa bať o svoj život, musia utekať. Nechcela som veriť, že je to pravda. Bola som z toho smutná, šokovaná, prekvapená a otrasená. A ako sa s tým vysporiadalo? Jediné, čo mi dávalo silu, je modlitba, dúfať v Pána Boha. A možno pýtala som sa, či môžem aj ja, či môže aj moje, naše spoločenstvo urobiť a ako môžeme pomôcť, ako môžeme poslúžiť, lebo uvedomila som si, že ja som veľmi malý človek. Pre veriaceho človeka je Boh aj pomocou, aj útočiskom, aj silou, keby sa dialo čokoľvek zlé. Na tieto slova som si spomenula, keď som videla na začiatku vojny video, ktoré bolo veľmi smutné, ale zároveň krásne. To video bolo natočené na Ukrajine, bolo natočené počas bombardovania, počas toho, kedy sa ľudia museli skryť do úkrytu a nevedeli, čo sa stane, či z toho úkrytu ešte vyjdú živí a zdraví. A čo robili títo ľudia v tomto videu? Oni spievali Pánu Bohu piesne chvály. Až stále aj teraz mám zimomriavky, keď si na toto video spomeniem. Skupina ľudí, kde si skrytá v úkryte, ktorá si uvedomuje, že Boh je im útočiskom. Že Boh je ich silou. Boh je im oporou v každom čase. Ľudia, ktorí svoju nádej skladajú Bohu, ľudia, ktorí spievajú Bohu chvály. Veľký obdiv a úctu k týmto ľuďom mám, pretože oni svojim životom, svojim spevom naplnili slova 46. žalmu. A práve keď prišlo pre mňa nepochopiteľné obdobie, oni nepanikarili, nestresovali, nechaosili,
ale mali v srdci pokoj, ktorý dávali najavo piesňou chvály. A ja som sa zamyslela nad sebou, ako by som reagovala ja. Je veľmi jednoduché čítať slova žalmu a hovoriť v čase pokoja a mieru na Slovensku v Žiline v krásny slnečný deň o tom, že Boh je útočisko, že Boh je sila, že Boh je pomoc. Ale predsa, keď je dobre, keď je pekne, my sa toto potrebujeme učiť, aby vtedy, keď prídu ťažké chvíle, sme to mohli žiť. A ten žalm pokračuje ďalej. Hovorí, preto sa nebojíme, keby sa aj prevrátila zem a vrchy klátili sa v srdci mora. Nech hučia, nech sa penia jeho vody, nech sa zatrasú vrchy jeho vzdutím. Hospodin mocnosti je s nami. Hradom prepevným je nám Boh Jakobov. A aký je ten Boh? Je prirovnaný k rieke. Hľa rieka. Potoky jej potešujú mesto Božie. Svätyňu príbytkov najvyššieho. Boh je v jeho strede. Boh pomôže mu na úsvite. Áno, Boh bol v strede. Boh je v strede uprostred ľudí, ktorí sú vo vojne. Boh je v strede uprostred nás, Žilinčanov, tu na tomto námestí. Boh je v strede medzi ľuďmi, ktorí v Neho dúfajú, ktorí k Nemu prichádzajú. A ja verím, že On je aj tu medzi nami. Kedy aj v túto chvíľu sa chceme modliť. Chceme sa modliť za pokoj vo svete, za zastavenie vojny aj na Ukrajine, za to, aby Pán Boh dokázal svoju silu. Lebo 9. verš tohto žalmu hovorí, poďte a hľadte skutky Hospodinove. Úžasné veci spôsobil na zemi. Po koniec zeme zastavujne vojny. Luky láme, seka kopie a bojové vozy o ňom spaľuje. Utichnite a poznajte, že ja som Boh. Som vyvýšený medzi národmi, vyvýšený na zemi. Ja verím, že aj v tom pre mňa nepochopiteľnom boji, v tej nepochopiteľnej vojne sa dokáže osláviť Boh. Ako? Ja netuším. Ja neviem, ja tomu nerozumiem. Ale verím, že On mocný Boh, ktorý má celý svet v svojej ruke, ktorý miluje každého človeka a dokázal to tým, že svoje ruky rozpel na Golgotskom kríži a objal celý svet. Áno, On objal aj tých, ktorí teraz zomierajú. Tých, ktorí bojujú, tých, ktorí sa bránia, tých, ktorí trpia. Ježiš tam je s nimi. Svojimi prebodnutými rukami ich objíma. Je tam s nimi, tak ako Ježiš sľúbil, budem s vami po všetky dni až do konca sveta. Ja verím, že Ježiš Kristus je tam s nimi. A že sa oslávi. A že celý svet pozná Božiu moc. A tak chcem prijať a žehnať tým, ktorí trpia, aby dokázali pochopiť a prijať, že Hospodin mocnosti je s nimi. Že On je ich hradom prepevným, ktorý sa neskláti. A nás vyzývam, poďme týmto ľuďom žehnať, poďme sa za nich modliť. Drahý náš Bože, Tvoje slovo hovorí, že Ty si hradom prepevným, Ty si silou, Ty si pomocou, Ty si útočiskom a ochranou. A tak my, ktorí sme tu v pokoji, v mieri, sa chceme modliť za tých, ktorí viac ako my potrebujú cítiť a vnímať Teba ako Boha, ktorý je silou, ktorý je útočiskom, ktorý je oporou. Prosíme ťa, drahý Bože, aby si naplnil slova žalmu, že Ty zastavuješ každú vojnu. Prosíme ťa, prinies pokoj, prinies mier, prinies utišenie. Vyznávame, že my to nedokážeme, a tak sa prihovárame Tebe.
Pánovi pánov, kráľovi kráľov. Prosíme ťa za tých, ktorí sú v krajine, ktorá je zmietaná vojnou, nepokojom. Prosíme ťa, buď im pomocou a útočiskom. Ale myslíme v modlitbách aj na tých, ktorí opustili svoju krajinu. Myslíme na ženy, na matky s deťmi, ktoré aj tu na Slovensku, aj v našej Žiline našli útočisko, našli pomoc. Prosíme ťa, aby aj tieto ženy, tieto matky, tieto deti kúsok tvojej lásky pocítili cez lásku, ktorú im ukážeme my. Kúsok tvojej dobroty cez naše prijatie. Prosíme ťa, aby ty si im dával do srdca pokoj, keď oni myslia na svojich možno rodičov, na svojich manželov, na svojich blízkych, priateľov, známych, ktorých majú ďaleko od seba. Prosíme, aby si s týmito našimi priateľmi bol, aby aj im si bol oporou, aby si aj ich chránil. Prosíme ťa, Pane Bože, ty daj viac, než dokážeme prosiť. Ty buď s nami a buď aj s nimi. Amen. Tak ďakujeme aj Olinke Kaňuchovej, evangelickej farárke tu v Žiline. Chcem pozvať, aby sem prišiel spevácky zbor, ktorý bude spievať dve piesne spolu so svojou dirigentkou Jankou Puškášovou. Tak oni medzi tým sa pripravia, budú nám spievať dve piesne. Výnimočnosť tejto chvíle je v tom, že je to zložený ako spevokol z Evangelického cirkevného zboru v Žiline spolu so ženami z Ukrajiny a budú spolu nám spievať dve piesne. Janka, ako vznikla táto myšlienka vôbec? No tak keď sa vlastne toto celé začalo, že k nám prichádzali ľudia z Ukrajiny, tak ja som mala takú silnú nejakú myšlienku, že by sme ich mali zapojiť do tých našich aktivít, že nie je to o tom len, že im pomôžeme nejakou materiálnou pomocou alebo im pošleme nejaké peniaze, ale že oni keď prišli o tie svoje vzťahy vo svojej krajine, o to, čo robili, o svoje záľuby možno, tak by bolo fajn, keby sa aj tu mohli začleniť, aby neboli len takí izolovaní, že idem niekde spať, niekde pracujem, ale že mám aj tie svoje vzťahy a nejakých ľudí, kde som prijatý. A vlastne tým, že máme náš spevokol, tak sme veľmi radi, ako v ňom privítame každého, kto má záujem spievať. Tak sme to tak nejako, tak to Pán Boh viedol vyslovene, že poslal ľudí, poslal hudobníkov, prišla tam Žišnenka. Super, veľmi sa tešíme. Ďakujeme vám za to všetkým, že budete spievať teraz dve piesne, tak nech sa páči. Ďakujem. A chcem vám povedať, že sa v rámci tohto ekumenického podujatia podarilo, že nemáme tu len teda ženy z Ukrajiny, ale máme tu zástupcov šiestich cirkví v podstate. Máme tu evanjelickú cirkev, rímskokatolickú cirkev, cirkev bratskú, cirkev adventistov 7. dňa, máme tu pravoslavnú cirkev a baptistickú cirkev. Takže ekumenický spevokol, nech sa páči.
si svetlo mám, nech stále vo mne pán. Ja v srdci svetlo mám, nech stále vo mne pán. Či je tma, či je noc, či je tma. Kamkoľvek pôjdem len, nech stále vo mne priatelia, v rámci týchto staromestských slávností, v rámci týchto ekumenických modlitieb sme mali možnosť teraz vidieť a počuť ekumenický, v podstate spevácky zbor, ktorý bol zložený nielen tu z nás Žilinčanov, ale takisto aj z našich priateľov žien z Ukrajiny, ktoré žijú tu na v Žiline a spolu spievali tieto dve piesne, či tú prvú modlitba za Ukrajinu a potom aj tú druhú. Takže ďakujeme veľmi pekne aj im a my sa už blížime pomaly do finále aj týchto ekumenických modlitieb. A ako by to bolo na ekumenických modlitbách, keby sme to nemohli spolu, ale respektíve mohli a mali spolu aj zakončiť modlitbou Pánovou, Otče náš. To je taká známa modlitba. A ja sa budem teraz modliť a kto chce, vie, ju pozná, môže nahlas alebo v tichosti, kdekoľvek, kde sedíte, komu je blízka, môžete sa ku nám pridať takto ekumenicky v závere týchto modlitieb. Tak ja sa budem modliť a kľudne sa pridajte. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Amen. A úplne na záver by som chcel teraz predstaviteľov jednotlivých cirkví, aby nám dali požehnanie. Požehnať, to je z gréčtiny eulogeo, povedať dobré slovo. A takto chceme ukončiť dobrým slovom aj toto naše dnešné ekumenické stretnutie v rámci staromestských slávností. Tak ja by som teraz tak možno postupne jedného po druhom pozýval, aby každý z nich nám mohol dať na záver požehnania. S tým sa budeme môcť za chvíľu rozísť do svojich domácností alebo pokračovať ďalej tu na staromestských slávnostiach. Božia milosť, nech vo vás činí to dielo, ktoré si Boh od večnosti zaľúbil v živote každého jedného z nás, aby sme dôstojne prežívali svoj ľudský život na dobré ľudské, na osobný osoch a na Božiu slávu. Tomu vám požehnám. Požehnanie Pánovo nech je na vás jeho milosťou a láskou, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán s vami,
Nech vás žehná a životom sprevádza Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, nech chráni a zachováva vaše mysle a srdcia v Ježišovi Kristovi od teraz až na veky vekov. Amen. Nech každý druh dobra, lásky, múdrosti, pokoja naplní vaše srdce v mene Ježiš. Nech každá bolesť, každé zlo odíde z vášho života a nech ste požehnaní a plní zdravia a plní radosti a dobra po všetky dni odteraz až na veky v mene Ježiš. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasní svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Tak ďakujeme aj za tieto požehnania. Úplne na záver Tomáš s Zuzkou nám zahrajú aj budú spievať poslednú pieseň. Nech sa vám všetkým dobre darí v živote, nech vás Pán Boh vedie, žehná, majte sa dobre. Kto možno premyšľa o živote, a ľudia sa teraz vracajú po korone do rôznych vecí, pozbudzujeme, ktorí ste možno aj prestali aj chodiť do spoločenstva, vráťte sa, ktorí ste ešte nechodili, možno prídite, ste vítaní a nech sa vám všetkým dobre darí. Držte sa, priatelia, vidíme sa pri ďalších a iných príležitostiach. Všetko dobré. Nemusím